Nachádzame sa na kúpeľnom ostrove v Piešťanoch, kde sa po 50. rokoch vracia na verejnosť otcová socha podsta 9. symfónie Ludvíka van Beethovena. Socha vznikla koncom 60. rokov počas sympózia v Kove v Košiciach, kde otec vyrobil túto sochu z jedného kusu. Forma, hutný prvovýrobok sa volá ingot. Z objemu tohto ingotu otec nechal vyrezať túto sochu. Socha bola vystavená v roku 1970 na podujatí Socha piešťanských parkov a neskôr musela byť z dôvodu, že otec sa stal nepohodlným, musela byť odstránená z verejnosti. Našťastie sa podarilo sochu zachovať v technickom areáli piešťanských kúpeľov a dnes sochu inštalujeme a pripravujeme na slávnostné znovu odhalenie, ktoré sa uskutoční 30. júla v piatok, budúci týždeň o 17. hodine. Pre našu rodinu je toto taká veľmi príjemná spomienka a príležitosť spomenúť si na nášho otca, ktorý by sa tohto roku dožil 100 rokov. Pri tejto príležitosti, okrem znovu inštalácie tejto sochy, chystáme aj výstavu v Dome umenia, ktorá bude mať vernisáž 17. augusta. A 20. augusta v piatok bude multimediálny večer Nocturno s videomappingom na Dome umenia. A v okolitom priestore v Mestskom parku budú znovu uvedené do života otcové sochy z kolekcie Variácie na nekonečno. Tiež sú to ocelové plastiky, ktoré vznikli koncom 60. rokov na sympóziu v Kove v Košiciach. Radi vás uvidíme a tešíme sa na stretnutie s vami.